hovoriť v tejto mimoriadnej chvíli. Ja ako úradujúca prezidentka a pán Peter Pellegrini ako novozvolený prezident. Stojíme tu spolu, lebo chceme vyslať signál porozumenia v tejto napätej situácii. Rôznosť názorov je prirodzená, aj my dvaja ich niekedy na niektoré veci máme rôzne. Ale sme obaja ľudia, politici, ktorí máme zhodu v tom, čo je pre spoločnosť teraz najdôležitejšie. A to je potreba upokojenia situácie. Ako spoločnosť žijeme v dobe mnohých konfliktov, ale prosím vás, neposúvajme ich do roviny nenávisti. Sme jedna krajina, jeden národ a spolu s národnostnými menšinami tvoríme jedno ľudské spoločenstvo, ktoré žije na tomto území v tomto čase. Zároveň máme my dvaja úplnú zhodu v odsúdení akéhokoľvek násilia. Včerajší útok na premiéra Roberta Fica je predovšetkým veľká ľudská tragédia, ale zároveň je to aj útok na demokratické zriadenie. Myslíme preto teraz spolu najmä na jeho skoré zotavenie. V neposlednom rade chceme vyzvať všetkých k zodpovednému prístupu. Vykročme z blúdneho kruhu nenávisti a vzájomných obviňovaní. To, čo sa včera stalo, bol individuálny čin. Ale napätá atmosféra nenávisti bola našim kolektívnym dielom. Dnes sme sa s pánom novozvoleným prezidentom dohodli, že spoločne pozveme lídrov všetkých parlamentných politických strán do prezidentského paláca s jediným cieľom upokojiť situáciu a odmietnúť násilie. Pretože my politici musíme mať moc nad svojimi emóciami, keď chceme vykonávať verejnú moc v štáte. Musíme mať pod kontrolou svoje myšlienky, slová a skutky. Lebo tak, ako myslíme, tým sa stávame. A my sa teraz predovšetkým potrebujeme stať lepšími ľuďmi. Ďakujem. Vážená pani prezidentka, vážení občania Slovenskej republiky, po včerajšej tragickej udalosti v Handlovej som zostal zhrozený. Zhrozený nielen ako novozvolený prezident Slovenskej republiky, ale zhrozený aj ako človek. Ako budúci prezident som zhrozený z toho, kam až môže vyústiť nenávisť k inému politickému názoru. A ako človek som zhrozený z toho, že na konci tejto nenávisti je predseda demokraticky zvolenej vládnej strany a bojujúci o svoj život po atentáte. A musíme si povedať veľmi otvorene, a súhlasím so slovami pani prezidentky, atentát na predsedu vlády Slovenskej republiky je atentátom na demokraciu. Slovenskú republiku už až dovčera zdobila schopnosť vyriešiť všetky politické krízy ústavnou a demokratickou cestou. O osude našej vlasti rozhodovali vždy občania vo volebných miestnostiach a nie ozbrojení násilníci na našich uliciach. Ak sa máme ako národ zmieriť a ak sa takéto atentáty na demokraciu nemajú nikdy viacej zopakovať, musia všetci prejaviť obrovskú mieru zodpovednosti. Politici, mienkotvorné osobnosti, spoločenské skupiny, ale aj médiá. Tento atentát si zaslúži spoločné a jednoznačné odsúdenie. Na takýto krok potom môže nadviazať zmierovanie národa a upokojovania vášní. Je to naša jediná nádej do budúcnosti. Slovensko sa dnes musí vybrať cestou pokoja a utlmenia vášní. Nesmieme na nenávisť odpovedať ďalšou nenávisťou, inak sa toto zlo nikdy nezastaví. Vyzývam preto všetky politické strany na Slovensku, aby načas prerušili alebo výrazne utlmili predvolebnú kampaň do Európskeho parlamentu. Pretože kampaň úplne prirodzene so sebou prináša aj konfrontáciu, vyhraňovanie sa a vzájomné obviňovanie sa politikov.
Ale ďalšia konfrontácia je to posledné, čo dnes Slovensko potrebuje. Preto vás prosím, prerušte alebo utlmte predvolebnú kampaň, aspoň do okamihu, kedy sa situácia upokojí a kedy budeme vedieť viac o vyšetrovaní tohto ohavného činu. Rovnako pevne verím, že nikto z politikov nebude zneužívať túto tragickú udalosť na vytlkanie politických bodov, pretože atentát na predsedu vlády a atentát na demokraciu by nemali byť nástrojom politického boja. Naopak, ak dnes ľudia na Slovensku niečo urgentne potrebujú, je aspoň základná zhoda a jednota slovenskej politickej reprezentácie. A keď už nezhoda, tak prosím, aspoň civilizované spôsoby vzájomnej diskusie. Vážení spoluobčania, obraciam sa na vás v tejto mimoriadne ťažkej chvíli a každého jedného z vás. Nech sa každý sám seba pýta, či toto je stav, do ktorého sme sa ako národ chceli dostať. Nech sa opýta sám seba, čím môže on osobne vo svojom živote, vo svojej rodine, na svojom pracovisku, medzi priateľmi, ale aj na sociálnych sieťach prispieť k tomu, aby sa niečo podobné nikdy viac nezopakovalo. Možnosť vniesť do spoločnosti pokoj, mier a jednotu má každý jeden občan Slovenskej republiky. Ďakujem pekne. Čestná stráž, pozor!